Tak čaute, čaute, ďalší deň je pred nami. Máme teraz niečo po 12. A zobrali sme si rovno taxík do Hua Hinu. Hua Hin je mesto na druhej strane Thajského zálivu a je podobné niečo jak Pattaya, trošku menšie a tam sa vlastne narodil otec terajšieho kráľa. Začína pršať. Pôvodne sme chceli ísť na autobuse, no ale autobus by išiel nejakých 6 hodín tam a taxík nás tam zoberie za 4 hodiny, takže bez prestávky, bez prestupovania. Tak lúčime sa zo Soihany s New Star hotelom. Už tam bude? 4 hodiny to môžeme rovno zaspať. No. Ale tak som to možno po takých 2 hodinkách vymohol. Však teraz môže tu pôjdeme na masáž. Hodinách cesty sme konečne v Hua Hine, alebo skôr len sme na periférii. Tam plášť je vzadu, ale jo teraz sa nevidno samo, lebo je tu veľká džungľa, ale hotely už vidno. No, pekne. No, konečne sa blížime aj ku hotelu. Celá cesta nás vyšla na koľko? 3200 bahtov a 4 hodiny. 3 hodiny a 43 minút sme cestovali. Pán taxikár, on potom sa bude musieť vrátiť naspäť do Pattaye. Chudák. Možno, že tu prespí tak kde. Hej, no jasné. Dobre, a tu, kde by mali byť to tie naše hotely. Lenže nevieme ešte kde. No, sme v našom peknom Hua Hine. Také malé mestečko, kradovské. No, tohleto. Hop. Tam vzadu je hneď more. A také jak déjà vu, keby som videl, keď sme teraz tu prišli. Veľa vecí sa tu nezmenilo ani. Dobrze, no nic, to musimy pozbyć, że gdzie mamy kapulka. No, że gdzie mamy hotel. Co musimy pozbyć. A widzisz, tu jest tuk-tuk. Tuk-tuki nie mają w Pattayi, ale tu hej już. Sa potom na ňom môžeš povoziť. No štučke. To šnučke týko, no. Také oči vypúlené. Hej, a čo to, že cez deň ho vidno, lebo oni väčšinou v noci ku svetlom chodia loviť hmyz. Ten je asi taký, že si ešte zaplúval. Hej, lebo sa len teraz zobudil. No, ideme už do našeho hotela. No tak však poďme. A to aj bazén tu máme, hej? No, a to ja še nemôžem v bazéne kúpať. Toto sú naše izby. No to také budeme mať. Choose this one you like. Where? I don't know.
Hej, to by si viacej zaplatil. A ja tu mám ísť na 5? Ty si tu a ja som tu, hej. Jej sa... Á, tu bude kľud. Už to vidím. Treba kľud. Po 2 týždňoch naročí. Ahoj. No tak ubytovaní sme. Je to také malé, utulné, všetko tu. Dobre, je niekde bazén. No a môžete vidieť, že jak to sú urobené tie izby. Také malé uličky. Máte jednu izbičku, druhú izbičku a celkom pekne tu vyzerá. My sme boli predtým, jak išla tá cesta, tak sme bývali priamo na mole. Ale nemohli sme to nájsť na bookingu, tak nevieme, že či náhodou to už nie je zavreté. A to som zvedavý, kde sú naši chlapci. Že vraj pri bazéne alebo pri bare, ale to bar zatiaľ nevidím. Aj. No, tam máme bazén. Lenže kde sú oni? Toto tu ináč veľmi pekné oni majú. To ja vždycky toto som hovoril. Tam rybičky ešte chovajú v tom. No. Kde sú tí dvaja? Veľmi pekne to je. Na vrátku idem, len som tam z parku. Jaj, okej, dobre. Vy ste vzadu, hej? Tu som pred dverami. Ja vidím ťa, okej, čau. No hej, tu sú nejaké ďalšie izby a rovnováha masáž. Pekne. No nič, to asi len ku bazénu ideme. Pravý tropický raj. Pozor na vopičákov. Po streche, že vraj tu behajú. Na kameru tu, barvanku. No zlatá mila. Cica. O, to vyzerá ešte na pôvodný thajský štýl. Tuto budovy všetky. Inak oni za to ich stavajú na tých stĺpoch, lebo keď príde voda, to sa im dokáže dvihnúť až... A mačky už tam bojujú. Normálne kľudne až o 2 metre sa vám dvihne voda. Ale to záleží od toho, že v jakej oblasti ste. Hey, cats fighting. Hej, toto je, čo sú tam teraz, masérky. To už rovno nás vymakli, že do jakého hotela sme išli. Lebo tu na ľavo je toto. To tam je, hej, na tam ľavej strane, no to tam pôjdeme potom si zahrať hry. Je tam jedna taká herňa, čo tam majú od vymyslu sveta hracích konzol. No vlastne iba to tých novým a nové a dajú sa tam aj dúchať. Takže... No, ja som veľmi zvedavý, že... No tu sme boli raz sa najesť tiež. Všetky tieto reštaurácie, čo tu sú, tak oni sú pristavané na takých molách, čo ide rovno do vody. Tam, lebo tam vzadu je rovno more. No a my sme vlastne aj na jednom takom mole bývali, práve sa tam ideme pozrieť, že či ešte to funguje. Ale to bude asi tu, tak kde hneď blízko. Tam za rohom, ne toto?
A ináč to veľmi dobre vyzerá, keď tak papáte na onom, na... Čo to tu tak? To je taká obchytkávačka. Na takom mole, keď sedíte a pod vami buracajú vlny, toto vyzerá veľmi pekne. No a potom prvý raz v živote som videl taký poriadny odliv, lebo ráno vodu máte hneď hore, no a okolo dajakej 11. už pred obedom, to už voda není. O 2 metre dokonca ešte nižšie tá voda. No a to sú huahínske také uličky. Tu je ináč Hilton hotel. A toto sme presne bývali, no. Ideme sa tam koknúť. No hej, vidíš. Savadikap. We are here again after 1.5 years. We only want to eat something. Can we see? No, eat something. Eat. Restaurant is open still, okay, good. No, nezmenilo sa to, vyzerá to stále takisto. Okay, kapun kap. No, ráno voda je vždycky vyššie, ale teraz je trošku nižšie, logicky. Neviem, vtedy, čo sme tu boli, tá voda bola oveľa ďalej, oveľa. Dosť 50 metrov. Idem sa pozrieť ešte na koniec. No, asi tak asi vyzeralo to pobrežie Hua Hinu predtým. Ani tu nepíše, jaký rok dokonca. No ale idem pozrieť, že kde to sme my bývali vtedy. A vidíte? Tu sú všade izbičky napravo, naľavo. Celkom pekne to vyzerá. No a pod nami je, neviem či to vidno, pod nami je voda. Lebo to my sme rovno na tom mole. No a toto vlastne celé, tu čo vidíte, to je molo. Na ňom je vlastne toto všetko postavené. No a my sme bývali až tam vzadu. Mne sa tu ináč toto bývanie veľmi páčilo. Moje bývalej sa to nepáčilo. Viete, jak da ktoré baby? Oni si potrpia na luxus, ale že by dačo preto urobili, tá ne? Veľmi vysoko je tá voda, no. No a moja izba bola... Hej, tu tak A13. No, pred rokom a pol sme boli ubytovaní tu bol Peťo. A toto je dobre, že tu je hneď reštaurácia, vy sa ráno zobudíte, sadnete si, pozeráte pekne na more a príde ku vám obsluha, že čo si dáte jesť. Tam je ďalšia reštaurácia. Klasika Hilton. Hiltony sa vždycky stavajú do centra tých thajských miest, aspoň v Pattaji to tak je, sa to volá Central Pattaya, no a tu máte Hilton tiež v strede Hua Hinu. Takže tak. Dobre sa tu bývalo, veľmi sa tu dobre bývalo, len jak hovorím, bývali hodili tie vlny, jak buracali. No tak to zrejme asi vyzeralo predtým. No nič, idem si ho objednať dačo na jedenie, lebo od rána som absolútne nič nejedol a som hladný ako vlk. Malé tyko. No, to po dlhom spáni, takom 2-hodinovom sme si trošku zdremli, to ideme konečne do ulic. Čo to, pes? To je toto. To je toto. Toto je šterica hruba. A tyko je toto málo, čo robí také a toto robí to je jak toto. No, tak som si myslel, že to je toto. Hej. A môžeme sa ísť pozrieť, buď na... Asi doprava ideme, ne? Bude lepšie. Kľúče dáme tu tak na recepciu. Asi hej. To je jaká fajná reštika veľká.
To je asi toto molo, čo je tam vzadu. Vidíš? A tam tiež sú izby asi na bývanie. No, veľmi pekne vyzerá. No, čo? To nič, iba pozerám, že aké pekné molo a tiež sa tam asi býva, že sú tam izby, ale tam hore je reštaurácia. Hore schodmi, keď ideš. A tu sa ide, no vidíš, trebalo by prvý 7-Eleven nájsť. Ale kúkaj, pravý tuk-tuk. Savadikap. Now we come from Pattaya and there is no tuk-tuks, only here. Savadikap. We need beer and I'll be better. Welcome massage. To nie welcome drink, ale welcome massage. O, dobre vidím, Peťo, zavreté to je. Naša herňa. No čekaj, toto Duňare nie je otvorená. Či to len tak... A vyzerá, že je otvorená. Ktorá bola tá herňa? Tu, aha. A tuk-tuk je tá slečna, keruje. Hej, asi vchod len preložili. No, vidíš, kúkaj, hry sa tu hrajú. A taková to. No. Môžeš sa... Že to za hlavky a to psi. Ale to je živé vyzerajú. To je prerobili, ne? Hej. No však to už prešlo rok odvtedy.